Dnes nám budú súťažiť Peter Kapitán, náš kolega z JoŠportu. Ahojte. Je to aj Barbora Mokošová, slovenská reprezentantka v športovej gymnastike. Ahojte, dobrý deň. A je to aj Rado Ležovič, ktorého divákom televízie netreba špeciálne predstavovať. Rádko, vítam ťa u nás konečne. Teším sa, ahoj. Dnes hráme o fantastickú vec. Podporu mladých nádejných športových talentov. Tak sa poďme pozrieť na to, ako to dopadne. Riskuj špeciál. V piatok o 15.50 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku.